Toto, že ja proste nejdem natočiť iba len tak. Ja mám strašne málo úložiska. Hej, počkaj, mám pozrieť koľko máš. Pobila úplne v pohode. Ja to nemôžem kurva, že mám taký donej priebaný. Napičam to ako nakrivo. Koľko mám ja? Samo daj mi vodičku. Na piče! Boha! Ja mám vlago. Ešte 115 GB. Neviem koľko mám dokopy 141 GB využití. Jaké venčeky máš? Jaké venčeky? To sú klub? To sú klubovky. Dobre. Na piče! Už tu bol Hitler a nejaký vagabundovaný. Na piče! Krasa. Klabúk, kurva, klabúk, na piče, klabúk. Boha, do kriva to robíš, ty Klabúk, na piče. klabúk. Na piče. Edi samo. Paťo, je čo oplotním. Patrik, je čo oplotním. Samo nerob. Na piče. Čiže ideme do metra. Nie do metra do toho Prizmrského. No ideme, ale pôjdeme do metra vlastne. A u tohto pána bude gastronómia. Áno. No a tento pán má zákaz, že musí si skúpiť do inšieho. Ale je to v pohode, pretože každý robí chyby. Takže čakáme tu na ľudí. Čakáme, hen tam už idú, ako ich môžete vidieť. Ty sú aký si premnožený. I'm too sexy for my krásny. Too sexy for my love. Love's going to leave. Kurva, asi mám sem job. Takže kúpil som si oného šampusa. Toto je môj konšpacíren friend. Toto je môj druhý friend. Počkaj. A takých tých čiernych ešte nepredávajú? Čiernych ešte nepredávajú, pôjde, ale za 2 € by si kúpil takého čierneho kokoťa. Lebo že vraj ho šikanujem. Ty ma šikanuješ. Drž hubu, ty mi zle robíš. Hej. Ale piču! Boha! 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 Mazúky. Moje? To Sara fotila. Ideme to najskôr zjesť a dáme piču. Najskôr zjesť. Ja neviem, ako sa to nepáči. No, takže ideme jesť večeru. Všetci tu máme jedlo. Pitie sa neráta. Som sa zúčastnil porna. To kto bol? Jodiko, to bola Iva. Peťo. Ja som videl Poď som mňa musím počúpať. Poď som mňa musím. Čo? Paťo. Boha Paťo. Geniálne. Máte kordír a tam sú sexuálne otázky. Že nie len. Martin na nás. To je geniálne. Že môj. Toto je geniálne, kurva. Kaž to? To nezabil ťa. Som nečakal takúto reakciu. On to príjma. To je geniálne. On to príjma tým pádom. Ja som sa tak kurva bál, ja som čakal toto horšie. Toto je kurva geniálne. Mali sme tu dlhú vlajku a jeho ksich do nej dať. Haló, deti. Že čo? Že si Ahmed? Počkaj, my ťa vyslobodíme, počkaj. Do piča, ide mal. Kurva, musíme ujsť. Ide valu. Boha. Otvorím si toho mapu. Takže boli sme na výlete. My name is Peter Kenia. Nie som všetky akuzácie, všetky tieto kokotiny o tom, že som Mohamed bin Kárez, nie sú pravdivé, dobre? Ďakujem. Súhlasím s týmto, musím to potvrdiť. Mohamed bin Kárez není... Úplne iná. Áno. Či otvorím mlieko? Pýtať samého seba? O bože, ja som otvoril mlieko. Mliekareň. Mliekareň Petra. Mliekareň kuní do piče. Mliekareň Kaňa. Mliekareň Kanín. Že je mlieko geniálne. Yes. Počkaj, nejako zajbem takto. Teraz musíme byť veľmi inkognito. Inkognito. Jak ten oný program. Áno, presne. Na Jojke. Dobre, Peťo, môžeš. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Bože, to je geniálne. Len táto rozteče, poďme. To teče od zvuku. To je čierny.
Toto je čierne. Toto je čierne. To nevadí, to sa mi páči. Toto je čierne. To je degradácia tejto kultúry. Vidíte, toto je čierne. To je spálené. To je zbité, to je zlé. Toto je proti čomu musíme bojovať. Toto je prečo sa voľte Fica.